Napadlo vám niekedy, keď si sadáte do auta, prečo sú tie autosedačky také pohodlné? Samozrejme, za všetkým sú šikovní dizajnéri a zase len tie technológie. V každom prípade musím povedať, že autosedačky svetového formátu sa robia aj na Slovensku, priamo v Trenčíne. A tak som sa tam bol osobne pozrieť. Automobilky, ktoré sa začali na Slovensku rozvíjať, pritiahli aj množstvo dodávateľov rôznych súčiastok a komponentov, medzi inými aj firmu Adient. Tá sa zaoberá výrobou autosedačiek. Okrem 6 výrobných závodov po celom Slovensku, však spoločnosť vybudovala v Trenčíne aj technologické centrum. Od návrhu cez vývoj až po testovanie. Slováci tak tvoria autosedačky pre svetové značky. V technologickom centre v Trenčíne máme stovky inžinierov. Tí napríklad kompletne navrhli autosedačky pre Volvo XC90. Základným cieľom pri návrhu je vždy pohodlie vodiča a jeho spolujazdcov. No nesmie sa zabúdať ani na mechanickú funkčnosť autosedačky či trvácnosť použitých materiálov. Aj preto sa vývojári neboja kombinovať nové materiály a technológie. To všetko s ohľadom na špecifikácie zadané automobilkou. Vývojári hľadajú v rôznych oblastiach, ako je aj móda, ktoré materiály sú trendové. Zisťuje sa aj prínos použitia nových materiálov, či je to zakomponovanie bambusu, dreva alebo iného druhu kože. Šikovní dizajnéri, vrátane slovenských, začínajú náčrtmi konceptu autosedačky, ako bude vyzerať, aké materiály a farby budú použité, či aké rôzne mechanizmy bude obsahovať. Z konceptu sa vyvinie detailný dizajnový prototyp, z ktorého sa po verifikácii vyrobia a otestujú prvé fyzické vzorky. Tie sa následne posunú do ďalšej fázy produkčného dizajnu, kde sa prototyp doladí a optimalizuje na základe testov. Nasleduje tzv. Produkčná verifikácia alebo validácia, kde sa uistíme, že pri testoch nedochádza k žiadnym chybám a autosedačka spĺňa špecifikácie a požiadavky klienta. Po schválení sa môžeme pripraviť na spustenie masovej výroby už finálnych autosedačiek. Pri vývoji sa testuje viacero aspektov autosedačky, či už sú to testy komfortu poliuretánovej penovej výplne, akustické testy mechanických častí, ale sú tu aj testy zamerané na funkčnosť a odolnosť. Napríklad sklápame autosedačku viac ako 3000 krát pri izbovej teplote, mínusových teplotách alebo pri vysokých teplotách. Musíme vykonať aj veľa testov materiálov, napríklad pri povrchovom materiáli sa testuje jeho rozťahovanie. No a k slovu sa dostanú aj testy bezpečnosti, ktoré súvisia predovšetkým s airbagmi. Ich účinnosť a rýchlosť nafúknutia zaznamenávajú pri riadených výbuchoch rýchlostné kamery. Podľa záznamu tak vedia vývojári Zadientu skontrolovať dôležité parametre. Popri tom sa však sústredia aj na váhu autosedačiek, čo je dôležité najmä pri športových automobiloch. Pracujeme s oceľou, hliníkom, magnéziom, ale taktiež aj s uhlíkovými vláknami a hybridnými riešeniami. Pri výrobe autosedačiek sa okrem technológií hlási k slovu aj veda, najmä v súvislosti s poliuretánovou penovou výplňou. Tým, že sa hráme so zložením a upravujeme receptúru poliuretánovej peny, dosiahneme materiálové vlastnosti, ktoré majú hlavný dopad na celkový komfort autosedačky. Samozrejme spolu v kombinácii s povrchovou úpravou a ďalšími komponentami. Trendom budúcnosti by mohli byť nepochybne plné autonómne vozidlá a tak už aj teraz inžinieri Zadientu usilovne rozmýšľajú nad novými návrhmi autosedačiek, ktoré by mali mať trošku iné vlastnosti, na aké sme boli doteraz pri šoférovaní zvyknutí. Či už to bude možnosť otáčania sa smerom k zadným spolujazdcom, alebo klimatizácia priamo v autosedačke, prípadne aj ďalšie technológie, určite na ich vývoji budú mať nemalý podiel aj naši z technologického centra v Trenčíne.